Na kuchársku show si nikdy neberte stroj, ktorý používate prvýkrát. Sila, vodi do mňa. Ak náhodou by sa mi niečo nepáčilo, alebo by mi nechutilo, tak mám tu jablko. Robo je veganista. My na ňu tam máme pekné červené paradajky a my keď robievame tú polievku, tak je veľmi červená. Anička je dosť kritička na to, že si myslela, že v mojej polievke je avokádo. Hamburger bol otrasný. Nedoplúvaj, to je škoda. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.